Zdravím. Ku komediantom a hercom som sa už vyjadroval, ale teraz musím zareagovať. Priatelia, poďme naďalej zachraňovať životy ukrajinských obrancov. Vďaka 16 000 z vás, Čiech a zo Slovenska, sa podarilo vyzbierať viac ako 1 600 000 eur a my sme tak ukrajinským obrancom mohli doručiť 100 evakuačných sanitiek. Ty herečka z roku 2-3, tak počúvaj. Obrancovia, oni sa obraňujú svoj vlastný, skorumpovaný, fašistický režim. Ale to vy viete. A vieš, koho ešte oni obraňujú? Obraňujú von der Leyenovú, Merca a každého jedného zmrda, ktorý v tomto podporuje. Pozbierali ste peniaze, áno? Koľko peňazí ste pozbierali pre slovenské rodiny, pre slovenské detičky, pre chorých? Koľko invalidných vozíkov ste kúpili? Koľko pomôcok ste kúpili? Čo? No, povedz. Kúpili ste jedno maslo? Jeden chleba? Čo? Nie, nekúpili ste. A všetci tí, Slováci, vám odkazujem, ktorí posielate peniaze a zbierate sa na nejakú Ukrajinu, kde tie peniaze končia, viete kde, tak sa môžete hanbiť, lebo idete proti vlastnému národu. Ale vy na to dojdete, dúfam. A ja, kebyže som v politike, tak by som nekecal jak títo tam hore. Počúvaj ma, Pauholfová. Všetky mimovládne organizácie a organizácie, ktoré idú proti nám, by som za 24 hodín dal zavrieť. Zrušil a bol by pokoj. A keď chcete robiť zbierky, tak choďte tam. Pekný deň.